Čaute, tu je Kevin a vítam vás pri mojom druhom random vlogu. Dneska sa budeme rozprávať, čo robíte cez prázdniny najradšej. Ja príklad som na notebooku, dohrávam ešte posledné levely z Mafie a kopem si vonku futbal. Nakoniec, aj keď viem, že to hovorím na začiatku, ale nakoniec mi napíšte do komentov, že čo robíte najradšej vy cez leto a cez prázdniny. No, takže ja som si teraz zobral mikrofón zo slúchadiek, takže aspoň nejak to funguje, lebo slúchatka mi brat hodil o zem, takže slúchatka ako takže na sluch už nefungujú, ale mikrofón ešte funguje, takže no, čo budem ďalej hovoriť. Mimochodom, chcem urobiť súťaž o hru Prototype 1. Kto sa chce zapojiť, losujeme každý deň o 9:00 večer a výherca sa hovorí až na druhý deň ráno o 10:00. No a buď si preto môžete prísť osobne, kto tu býva v Nových Zámkoch, alebo by som to ja po prípade poslal, čo ja viem, do Bratislavy, alebo tak príklad. Ale hovorím, nebude to pre mňa problém, pretože mám dosť veľa našporených, takže. Ale ten, kto nevyhrá, takže prvé miesto je Prototype 1 CDčko, druhé miesto je Sada Pier a tretie miesto je taká malá krabička s psom. Takže dobré ceny sú to. Kto chce, sa môže pripojiť, nie? Napíšem potom pod video popis, že kto sa chce pripojiť, nech ide na moju facebookovú stránku a nech mi napíše na moju časovú os, teda presnejšie na môj Facebook, nie na stránku, na Facebook rovno. Dávam tam aj meno, všetko, aj na Twitteri som, aj na Twikane. No a tam mi napíšete, kto chce, ja ho tam zapojím a keď bude najmenej na tomto, keď bude na tomto videi najviac 100 lajkov a nejakých 10 odberov, alebo aj 30, no teda tak som to myslel, že 30 lajkov a 10 odberov, 40 odberov, tak zapojím toho, všetkých, čo dali odber a like. Ale hejteri sa nepočítajú. Takže tak asi. Ja som teraz akurát stal, vidíte? Keď mám tričko? Surf. No, takže som vám chcel len toto povedať a užívajte si deň. Tak čaute. Ale nie, ešte nekončíme, srandoval som. No, takže aké máte hry najradšej? Ja mám rozhodne najradšej všetky tie, čo mám v počítači. Som si dal čarovný Minecraft, obyčajný Minecraft, Medal of Honor, Allied Assault. Dal som si aj Powa do notebooku. Inak vidíte, aj to vám môžem dať popis, že volá sa to, že Start Blue Stack. A tam si viete dávať všetky hry, čo sú na mobil. Subway Surfer, Zombie Powa, všelijaké, ja to mám stiahnuté a je to veľmi dobré, lebo tam mám hocičo, aj Skype, aj také veci. No a ešte budem mať, sa teším, si pár hier vymazám odtiaľto, alebo presujem proste na disk, lebo môjho brata kamarátka má otca a on mi požičia Call of Duty všetky, potom Mafiu 2, a ešte čo? No už neviem, ale plno ďalších mi ešte dá. Aj všetky Medal of Honor a GTAčko 4 a tak proste. Tak bude zábava. Môžeme aspoň robiť let's play a všelijaké.
No a ešte mám ja teraz počítači, som mal GTA 4, aj to mám ešte, on mi trošku seká. A mám aj GTA Vice City, to je tiež veľmi dobré. Tam môžete mať aj rotačník ale to je zlé, že v Vice City viete plávať, neviete nastúpiť do lietadla ani do vrtovníku, ale zase je to dobré to, lebo je tam rotačník, taký veľký. Ale GTA San Andreas je lepšie, mám taký pocit, no. Inak, poznáte Mename Selassie, moje meno je Selassie. To je najlepší let's player z Gogomen TV. S Gogom. To sú dva najlepšie let's playery na svete. Ja ich pozerávam každý deň. Naposledy, čo vydal Selassie video, sa mi strašne páčilo, to bolo nedávno, asi pred mesiacom alebo tak. Sa mi strašne páčilo, vydal video, že Draw My Life. To sa mi strašne páčilo. No a to sa mi páčilo a ešte to, čo pridal minulo, to bolo strašne smiešné. To Dead Racing 2 niečo Betuška Ester, či jak to napísal. No neviem, ale to bolo strašne dobré. Takže pozerajte ich, sú najlepší na svete a lajkujte. A jak hovorí Selassie, lajkujte, komentujte, odoberajte a usmievajte sa. Big up! Pú! No, takže podľa mňa je Minecraft najlepšia hra. Napíšte mi do komentu na koniec videa, že na aký svet chodíte v Minecrafte. Ja chodím na mc.miners.cz, to je veľmi dobré, lebo je tam plno ľudí vždycky každý deň. Minule tam bol aj Gogomen TV, aj Selassie, neviem, jak sa tam dostali, ale to asi preto, lebo Gogo si ma pridal na Facebooku a on sa ma opýtal, že na aký server chodím. Aj moju kamarátku si tam pridal, no a tak proste. Tak asi tam bol on. No. Tak to je asi na dnes všetko. A uvidíme sa pri ďalšom vlogu. Keď samozrejme nejaký bude, čo samozrejme bude. Takže čaute.